Absolútne šialenstvo pokračuje. Toto je 12. partia zápasu o majstra sveta. Ja vás zdravím, čauky mňauky, tu je Mišík a Ding Lien vyhráva a máme stav zápasu 6-6. Neuveriteľná partia, neuveriteľný zápas. Poďme na to, priateľe, lebo čo tu sa dialo, tak to sme v zápase o majstra sveta snáď ešte nevideli. Štatistika zápasu hovorí jasnými číslami. Táto partia rozhodne nepatrí k tým najpresnejším. Vidíme 88,3%, respektíve 81,7%. A keď sa pozrieme na výkonnosť, ako keby podľa ELA, tak 2550 versus 2250. To je pomaly ako okresná liga, ale tá partia teda bola úplne šialená. V prvom rade zvolené zahájenie. V podstate už v treťom ťahu úplne ako keby odbočili od nejakých hlavných línií. Neuveriteľne. Teraz skončila partia, prepáčte, ja som úplne akože z toho, ma to zdvíhalo zo stoličky. Výmena, poďme. Dáma na C7, ok, taký akože veľmi netradičný ťah, C3, logické. No, prichádza prvé také, že SD7, SD3, hneď si ukážeme, že čo je ako keby tá pointa, malé ošada. A teraz v podstate čierny zahral to, čo mu všetci hovoríme, že nemôžeme obiť dvakrát v zahájení, a to je to, že ťaháme tou istou figurou dvakrát, a to znamená čierny šiel najprv SD7 a potom SG4. Prečo to spravil? Veľmi jednoducho, ak by pokračoval prirodzene napríklad niečím ako E6, tak v podstate ten biely jednoducho získa prevahu napríklad ťahom veža E1, SD6, a potom vlastne by takýmto spôsobom sa časom vlastne vedel nasačkovať na povedzme E5, ale čo je pointa, ten strelec na D7 by zostal úplne zavretý ako zlá figura, a preto nepohral veľmi, veľmi rýchlo, zahral SD7, dobre, veža E1, E6, vidíme, že teraz ten rozdiel medzi tým strelcom na D7 a na G4 je obrovský, a je to zvláštne, ale proste dobre, zahral to na dvakrát, nebudeme to ani kritizovať, ani nič, len teda je to úplne vybočenie zo všetkých poučiek. Prichádza jazdec na F1 s plánom prevodu možno na G3, strelec na D6, všetko prirodzené ťahy, takže tuto prípadne nejaký útok. Strelec na G5, dobre, a teraz pozerajte, čo spravil čierny bol Jan Nepomniachtchi, teda ak som to náhodou nepovedal na začiatku. Zahral rošádu. Priatelia, akože vždy, keď také, akože toto je normálne, že až zo školácka chyba, alebo aj neviem, jak to nazvať, ale teda zámysel Nepa bol jasný. Jednoducho on si nechal toho jazdca tu vyhodiť a vlastne nechal si spraviť takého ako keby izolovaného, teda nie izolovaného, ale dvojpešiaka. Výhoda je, že teda bere pole E5, napríklad tomu jazdcovi, ale vlastne jeho kráľ tu zostáva nejakým spôsobom oslabený. Jeho plán je samozrejme uhnúť kráľom na H8 a dať väžu na G-čkový stĺpec a nejakým spôsobom vlastne spraviť tlak na toho bieleho kráľa. Prichádza jazdec G3, teda podľa plánu F5, H3, teraz vlastne ten strelec je napadnutý, nemá kam dobre ustúpiť, takže musí meniť strelca na F3, dáma B na F3, dobre, teraz uvidíme preskupenie čiernych síl, jazdec samozrejme sa jednak vracia ako keby k svojmu kráľovi, ale vlastne chce sa preskupiť na to kráľovské krídlo, jazdec na H5, smeruje na prípadne na F6, odkiaľ môže šachovať, kráľ ustupuje na H8, všetko zatiaľ ako keby zrozumiteľné, v podstate myšlienkou toho celého konceptu, ktorý sa tu rozohral, veža plánuje ísť vlastne na ten G-čkový stĺpec. Prichádza G4, OK, G4, chce teda toho jazdca vlastne zastabilizovať, čo je dôležité si uvedomiť, že čierny nemá vlastne bielopoľného strelca, to znamená ten strelec na H5, pardon, jazdec na H5 je teraz vlastne ako keby taký väčší. A hlavne teda B je veľmi nepríjemné polia F6 a G7, kde teoreticky ten kráľ môže byť slabý, ale tam sa dostaneme za chvíľočku, akože táto partia je fantastická. Veža na G8, dobre, vidíme tu, teda už nemôže teda napríklad brať na F5, lebo by bol šach. Král ustupuje na H1, tiež ustúpim proste z toho rengenu, kde na mňa mierí po celom stĺpci, pardon, veža. Jazdec na G6, veľmi správne ten jazdec teda po čiernych poliach, pretože vlastne čierne polia, tak tie sú pod kontrolou práve toho čierneho a na ne môže ten jazdec smerovať, môže smerovať aj cez H4 i napadnúť dámu, to sa napokon aj stalo. No a tu prichádza taká zaujímavosť, akože
Úplne prirodzený ťah, napríklad keby ja som to hral, tak zahrám nejaké veža na G1, že vlastne chcem oponovať po tom G-čkovom stĺpci, ale Ding mal iný plán, čo sa teda nepáči počítaču, ale možno tá myšlienka je tak hlboká, že jednoducho tento Stockfish to nedokáže vyhodnotiť. Strelec na C2, dobre, jazdec na H4, úplne zase logické, napadnutá dáma, dáma ustupuje na E3, jasné, musíme s ňou ustúpiť, inak oni dojdeme. Veža na G6, opäť veľmi logické, jednak chcem zdvojiť veže, jednak BM vlastne políčko, napríklad F6 je toho jazdca. Nič, čo by sme ako keby nedokázali jednoducho porozumieť. Prichádza teraz to veža G1, ktoré ja by som hral už dávno, dávno predtým. No a prichádza fantastické F4. F4 teda napadá priamo dámu, to je prvá vec, ale zároveň si odokrýva vlastne túto bielu diagonálu a môže napríklad čierny prísť o kvalitu. Dáma samozrejme ustupuje, Ding ustupuje na D3 a teda vytvára takú nenápadnú jednoťahovú hrozbu matu, že ak by veža na G6 sa niekedy vzdialila, tak vlastne na H7 hrozí jednoťahový mat. Dáma na E7, tá dáma samozrejme sa chce zapojiť na tom kráľovskom krídle tuto na nejaké útoky. Takže po tých čiernych poliach tam chce ísť, zapájame poslednú figuru do útoku, aj v prípade toho, aby sme nejakému E5 napríklad zabránili. Takže veža na E1, dáma na G5, no a teraz tu hrozí ako keby veľa vecí, je tá pozícia strašne taká obojstranne zaujímavá, tak to nazvem, ale objektívne asi ten čierny to má viacej celé pod kontrolou. No a teraz vlastne, dám ešte šípky, teraz vlastne Ding prichádza s úplne šialenou myšlienkou, ktorú opäť ten engine ako keby asi nevie úplne uchopiť a teda prizná sa, že ja som tomu teda vôbec nepochopil. C4. Proste hrajem tuto niekde buď v centre alebo na tom kráľovskom krídle a zrazu on hraje na dámskom krídle. Ešte takéto, že C4, že nechám si vyhodiť pešiaka s napadnutím dámy do B. Nepo to B napadol dámu, logicky by som to hneď zobral, nie. On zahral dáma na C3 s tým, že vlastne hrozí dať šach tomu kráľovi, práve taký oťažný šach, keď sa posuniem pešiakom dopredu. Veľmi, veľmi nebezpečná hrozba. Zároveň ten pešak je ako keby pod napadnutím. Ja si tu ešte vezmem tieto showbiz moves, to som nechcel, ale prečo mi tu ukazuje tieto šípky? Neviem to vypnúť. No nevadí, to je jedno. Ideme ďalej. Prichádza ako keby výkričníkový ťah B5, teda pokryl si toho pešiaka, ten čierny má o pešiaka viacej. A prichádza A4, on sa vlastne chce ako keby rozbiť tú pešiakovú štruktúru. Zrazu inak hráme na dámskom krídle, keď všetky ťažké figúry a túto vlastne tieto sú namačkané na tom kráľovskom krídle a snažia sa ako keby jedného alebo druhého kráľa zmačknúť a obidva hrajú na dámskom krídle. Šialenosť, šialenosť. Ale vidíte aj podľa toho baru, že vlastne akože stále čierny na tom veľmi, veľmi dobre. A prichádza prvá taká až nepochopiteľná vec, že B4. B4 teda napadol dámu, čo mu asi rozumieme, ten pešiak na B4 je krytý so strelcom, ale púšťa práve toho pešiaka na C4. Jednoducho, úplne jednoducho by som toho pešiaka pokryl napríklad ťahom A6. Hej? Vymeníme ho, hotovo. Nič sa také dramatické nedeje. On zahral B4. Prichádza teda od toho pešiaka na C4. No, ale čo sa teraz bude diať, to je proste, to je meso. Prichádza veža A na G8. Logicky, áno, chcem si to zdvojiť, ale je to také akože ťahanie sa, neviem odkiaľ, prečo do čerta tuto ten nepomal naozaj, že bod už ako keby natanie i mohol zahrať jednoduché napríklad jazdec na F3, zjednodušiť to, ísť do nejakej ako keby vyhratej koncovky. On sa samozrejme bál niečo ako dáma na C6, kde vlastne je napadnutý aj ten jazdec, aj tá veža. Tu by mohlo nasledovať, ukážeme si kooperatívny variant, jazdec na E1, dáma na A8, šach, veža na G8, dáma na E4, teda uhne z toho napadnutia, jazdec na C2, dáma na C2 a teraz pozor, pokračujeme, veľmi ťažké, akože ťažké pokračovanie, prichádza dáma na H4, s rozbou teda zobrať a dať mat tomu kráľovi, dáma D3, aby si to pokryl, prichádza F5, snaží sa vlastne otvoriť tie línie na toho kráľa, môže prísť nejaké dáma na F3, aby vlastne pokryl toho G4 pešiaka a teraz pozrite sa na túto kombináciu, FX G4, veža na G4, veža na G4, proste normálne takýto brutálny prechod do koncovky, dáma na G4, HX G4
A teraz B3, vykričníkový ťah, blokujem toho pešiaka. A teraz jediná šanca je nejaký jazdec na F6, lebo prichádza klasický koncovkový motív z LS na A3 a ak ho vyhodíme, tak pešiak je nezastaviteľný a postaví si dámu. Nepomal dosť času, nespočítal to akože šialenstvo najväčšie a teda v partii pokračoval, on zahral teda veža AG8 a tu zase akože do vývetky ma dostáva dink, pretože konečne som sa dostal z problémov, konečne som sa dostal z nejakého ako keby neviem ohrozenia alebo čoho, tak vezmem tú kvalitu do čerta, vezmem tú kvalitu a hrám proste s kvalitou viacej a dokonca ešte možno aj nejakého pešiaka vezmem. Nie, on zahral dáma na C6, taký akože trošku pochybný ťah, kde vlastne zase ten čierny mohol kontrolovať napríklad niečím ako no jazdec na F3 nie, ale mohol napríklad jazdec na F5 napríklad skúsiť. Akože možnosti je tu veľa, veľa, ale teda veľmi prirodzené, lebo je napadnutý strelec na D6, akože toto je krásna myšlienka toho Dinga, on zahral strelec na B8 a teraz zase som ho chcel kritizovať, zahral na B7, dáma na B7, visí pešiak na F7 a vlastne sú tu už akože matové hrozby. V tejto chvíli zase, prečo do čerta nezobral tú väžu a nezjednodušil si život? No lebo je to ding, zahral dáma na B7, ale toto je veľmi ako keby nepríjemná vec, lebo síce tento evaluation bar vám ukazuje ako keby veľmi vyrovnanú pozíciu, no ale bránte vlastne všetky tieto hrozby. No a tu to jednoducho už v podstate nezvládol, ja to prepnem do tohto ďalšieho. Vidíte, že on teda mal asi pokračovať niečím takým ako F3. To by ešte držalo vlastne nejaké tie šance, aj keď teda tu vidíme nejaké otázničky. Ale stalo sa teda v partii, on zahral veža na H6, strelec na E4, veľmi pekný prevod toho strelca vlastne na dlhú diagonálu, kde vlastne on bude brániť tomu čiernemu, dáva tomu kráľovi šach po tejto dlhej diagonále a zároveň drží aj kritické polia nejaké F3. Strelec sa napokon dostane na G2, odkiaľ bude kriť vlastne pešiaka na H3. No a prichádza veža na F8, čo je akože blande podľa počítača, ale tu mal proste zase skúsiť niečo ako F3, proste niečo na túto myšlienku s tým, že môže preskakať jazdec na G2, vymeniť, proste ísť do takejto nejakej ako keby koncovky. No, šialené veci sa tu diali, počkajte, pozrime, jak hrala partia, ale veža na F8 je prirodzený ťah, pretože bránim toho pešiaka, úplne logicky. A on teraz proste zobral pešiaka na B4, však čo iné. A pozor, visí nám aj tá veža, to je dôležité. Takže Nepo sa stiahol, ja vlastne tu partiu viem, že aj na spame to ťahám. Dáma na D8 a zrazu sa karta otáča, lebo Ding má o pešiaka viacej, má ho na tom dámskom krídle, to znamená, on keby všetko jednoducho vymenil, tak môže proste aj tými pešiakmi napochodovať a postaviť si napríklad aj dámu, že zrazu už ten aj útok čierneho sa ako keby vytratil a prichádzame a Ding môže úplne surovo ísť do nejakej koncovky. Takže sme videli sériu vlastne ako takých chybných otáznikových zvláštnych ťahov. No. Ale prichádza dáma na C3, ide teda s myšlienkou na tú diagonálu, postúpiť pešiakom a dať šach tomu kráľovi. Veľmi, veľmi nepríjemné. Jazdec na G6 sťahuje sa do obrany. Takisto je dôležité pole E5, kde po nejakom D5 môže vlastne nabehnúť so strelcom a tú dámu odtiaľ vytlačať. Strelec na G2, taký tichý ako keby vyčkávací ťah. Ten strelec jednak je dôležitého pešiaka na H3. Zároveň si otvára stĺpec pre Ečkovú väžu. Prichádza dáma na H4. Toto je inak taký akože veľmi tricky move, pretože teraz on zahral veža na E2 a iba vám ukážem akože takú srandičku, že ak by teraz napríklad čierny zahral, čo je chyba, nejaké F3 a vezme to strelcom, ten biely, tak vlastne môže dojsť niečo ako dáma na H3 a čierny biely kráľ dostáva mat, ale samozrejme toto sú také akože veľmi jednoduché kombinácie, ktoré oni videli, no ale v tejto chvíli proste akože tá pozícia je extrémne, extrémne ťažká pre toho čierneho, lebo nájsť nejaké rozumné pokračovanie je naozaj až niekedy možno nadľudské sily a plán čierneho je samozrejme niekedy zahrať F5 a vlastne túto štruktúru toho bieleho pred tým kráľom rozbíjať.
ale nejde to kvôli tomu, že veža BN na E6 pešiaka. A z nepochopiteľných dôvodov nájdete si video niekde na Českom alebo na Fide, ako si potom asi doslova 15 minút ten Nepo takto búchal do hlavy, sedel tam na stoličke a nechápal, čo sa stalo. On zahral proste F5 potiahol, ale pešiaka na E6, teraz ten Nepo tam sedel normálne, nechápal, krútil hlavou. A v podstate táto pozícia je už úplne, úplne hotová, pretože hrozí jednoduché D5 so šachom a vlastne s nejakým nasledujúcim matom. A tomu vlastne ten čierny nedokáže ako keby spraviť rozumný ťah v tejto chvíli. On ešte teda ten čierny vyskúšal vyhodiť toho jazdca. Ding to úplne v pohodičke zobral. Tieto všetky hrozby tu vlastne stále zostávajú. Ešte zobral toho pešiaka, zahral D5. Dal šach, no a po kráľ G8 prišlo jednoducho chladnokrvné D6 a tu sa Nepo vzdáva. Priatelia, máme stav zápasu 6-6. Nepa určite ani tak nemrzela akurát prehra takáto, ale on v podstate už mal ten titul majstra sveta, tak povediac, na dosah. Nemusel ako keby iskovať, stačilo mu to 2-3 partie doemizovať. Ding prvýkrát v zápase má aj trochu šťastia, musíme objektívne priznať. A on sa určite z toho teší, pretože mal aj partie, kde v ktorých bol jednoducho vyhratý, ale nedokázali ich ako keby premeniť. Takže aj trošku šťastička sme tu videli. No a Nepo sa z tohto musí akože brutálne, brutálne oklepať, lebo stav zápasu je 6-6. Zostávajú nám dve posledné partie. Hneď vlastne ďalší deň sa hrá ďalšie kolo, kde Nepo bude mať biele, ding čierne. No a uvidíme teda, že či obidvaja pôjdu stratégiou, že budú chcieť tento zápas rozhodnúť ešte do týchto 14 partí, teda v posledných dvoch partiách, ktoré im chýbajú, alebo ich už nejak bezpečne doemizujú a uvidíme potom Rapidový alebo Bleskový rozstrel. Každopádne, priatelia, nás čaká ešte fantastický a napínavý zápas a ja sa teším, že môžeme byť spolu. Nezabudnite dať subscribe, like, komentár, ja sa na vás teším pri ďalších videách, zvlášť z tohto šampionátu. Čauky, mňauky, zdraví vás Mišík.